No, takže čaute všetci, vítajte u nového videa, teda nemám bohužiaľ moc intro, tak si to povieme teda aspoň takto dodatočne. Vlastne v dnešnom videu uvidíte teda areál Bilexiu Serdy, ktorý teda bol zbúraný a teda ešte jednej zaujímavej budovy, kde bol požiar, ale niečo málo tam ostalo a teda hej, ak ste noví, tak prosím dajte like a odber a to je všetko, takže užite si video. Ako vidíte, už tu toho veľa nie je, tak to bude fakt také veľmi rýchle video, ale takáto zrúcanie tu vlastne ostala. Je to také pomerne zaujímavé, ako táto budova bola zbúraná teraz nedávno, takže mám tu veľký požiar, že nejakí bezdomovci alebo niečo také podobného charakteru nemohli byť, takže ja si myslím, že celkom v pohode, ale tu toho neostalo nejaké opustené, je to proste vyššie v toho, čo tu bolo. Je to tu v bezvládnom stave, ale sme ani nechoďte, my sme sa myšli tak, ako sme boli v okolí. Musel som sa prešiť 20 minút. Ale pičo. Všetko. Ale pičo, aký gíč, kúkaj. Jednoznačne neboj, počkaj, pomeň tam. Nechcem sa moc chodiť v nových botách, ale dobre no. Nie, však je to tu už iba zbúranine. Šachty tu sú, prší tu. To ber. A nič také tu už není, no. Je to, že to vlastne je taká pivnica, ako neviem, ja som nevidel úplne napríklad, že neviem o tomto objekte moc. Je to také spontánne rozhodnutie, takže ak vás zaujímavé sa tak povedie si radšej nejaké ďalšie video, na to tu vyzeralo. Aké by si ich mal tam? Nie moje, ale akože všeobecne. Neviem, toto tu je aktuálny stav. Poďme najprv sem. O tejto druhej zadnej časti. To sú smetisko stále. A síce ako je to tu celkom veľký komplex ešte zase. Ja, ale je to smetisko. No je to smetisko, ale celkom veľké smetisko. Na druhej strane, ako všetky tieto urbexové lokality, už tieto sú väčšinou smetiska. Na druhej strane ako sú to nejaké káble, veci na pokradnutie, ak by ste niekto mali záujem. Však sa to tak už nedieje. Ako pre nejaké feťatké oslavy to môže byť asi zaujímavé, ale ináč si myslím, že no je to tu proste žumpa. Ty kokos, to je horšie. Tam bol zakašľovať, tak som si myslel, takže radšej pôjdeme odtiaľ preč. To ide. Á, pán Ujo. Tam ide nejaký Ujo. Nebudeme s vami. Kravičko. A šéfi si ide vypiť. Dobre. Serecka. No ten má jasné, čo som ide robiť. Išiel fetovať. A išiel fetovať, ale ja som asi išiel do tej druhej časti tam, kde ten teda není. Tam si myslím, že mal celkom bezpečne. A potom môžeme asi ísť pomaly naspäť. Tohto krásneho kresku. No tak sa vraciame pomaly naspäť. Ešte pozrieme tú časť tohto komplexu, môžeme asi ísť. To tu naozaj v dezolátnom stave, ani sem nechoďte. Chodia sem blbí ľudia a nie je tu už nič také zaujímavé na videnie. My sme sem nebytého vydať tiež asi ani nešli. Presne tak. Keby ste niekto potrebovali, že tehly, alebo nejaký materiál. Tak môžete ísť, vlastne sem. Samozrejme nikoho nenabádame sem ísť. Nie. Ale že je to tu. Je to tu, no. Milý garant. Tu už nejaká iná. Račky, všetko tu je. Varstvo, oblečenie, aj to by sa našlo. Jasne, všetko. To už nepríde ako Bilex. Toto už nejaká iná ďalšia budova. Ale to zrejme v tom istom komplexe, áno. Sobuli Slovakia. Sem ani moc nepôjdeme, keďže už mám trošku obavy z toho prvého plána, ale že tak rozhliadneme, že čo tu teda je. Potom sa rozlúčime. Nevidím, nie sa z toho okuliare, ale čo? Je to tu v dezolátnom stave. Už asi nie je moc čo vidieť. Je to opustené celé, veľký nejaký zrejme sklad. Tam nemá zmysel loziť. Idú odtiaľ nejaké hlasy, takže nebudem pánu radšej vyrušovať.
Tak je tu už takáto jedna budova, túto kúsok od toho Milexu. Je to v Dražbe, pozrieme sa tam, ako je to asi nejaký zberný dvor, keď také podobné smetisko. Ale však, keď sme tu, tak pozrieme sa, tu bol požiar, som pozeral pred cca mesiacom, tu teraz horelo. Čo? Necítim nič momentálne, ale hej no, smetisko. Pred asi mesiacom tu bol požiar. Bolo to tu, ale tieto oblečenia proste nejak extra nie? Proste nie je to celé otvorené. To je celkom často taktika tých zlodejov. Osadníci, len tam sú osady. A mi to dávalo zmysel. No však, áno, to bol celkom rozsiahly požiar. Boli tu hasiči strany Galantia, myslím aj zo Šalabo, z Nitry. Pred asi mesiacom teraz. Takže... Čo? Ja, no tam je nejaká budova, ktorú môžeme ísť pozrieť. Každopádne nie je to nič také, no. Vyslovene sem, kvôli tomu by som asi nešiel, ale tak je to fajn. Takto, na rýchlu prechádzku, takto v daždi. Je to čudné, ale nič také tu není. Na poschodí asi nepôjdeme. Nechcem ísť. Veď. A ešte okolo tu zase narazíme, takže... Pozrieme sa. Tak, Vlago tam zase bol, takže ideme preč. Nechceme si začínať feťakmi. Ešte kvôli takémuto miestu. Takže ešte raz vám ďakujem teda za pozornosť a za sledovanie tohto videa. Mrzí ma, že to dneska nebolo nič také prelomové. Každopádne dúfame, že ste si tento zaujímavý pohľad na tieto budovy užili. A teda hovorím, nechoďte sem radšej, ale tu nič také zaujímavé nie je. Neoplatí sa to. Takže sa majte a čau.